To, že si vytvárame stereotypy, je naša prirodzená vlastnosť ľudská. Predsudky už vlastne vychádzajú z tých stereotypov, ale majú negatívnu konotáciu. Stereotypy môžu byť neutrálne, pozitívne alebo negatívne. Kdežto predsudky, aspoň tak hovoria určití odborníci, že sú vyslovene negatívne a vyúsťujú do konania negatívneho. Rasizmus nie je iba o tej teórii nadradenosti jednej rasy na druhou, ale je to v podstate teória, ktorá sa snaží na základe nejakých biologických, antropologických kritérií priraďovať človeku nejaké sociálne vlastnosti. Čo hovoríme na to ráno? No tak je to podľa mňa čistý blúd. Určite je to blúd. Lebo ráno, keď sa nosí deti do školky, je to prakticky výhoda v tom, že bola to skrátka. Musíme sa s tým už vyrovnať, čo však to. Nespravíme už s tým nič. Čajori romani, jaj, kermange jagori, ena barina cikni, jaj, čara trovožo, hori. Ako to bolo v minulosti? Oni vždy žili tam? Nie. Kde žili oni žili tu. Hneď, takže uprostred dediny dakedy. Tu, tak za Jarkom bude. Zo správania, ako poznáme, no ako rozprávali, tak bývali tu vedľa, ako kde ja bývam, tak oproti na druhej strane. Koľko to bolo tu rodín, tých Rómov? Na začiatku, keď si vy pamätáte? 3 rodiny? 3 rodiny. On na veci pamätá, ale tak ich nepamätám. A čo vlastne robili? Kovať. A tak potom odsťahovali ich dolu. A kedy zhruba ich odsťahovali? V jakým roku? Ja tu še vydala v 47. A to dá s 50. Takže už po vojne? Hej. Už po vojne. Toto, co gazda mal toto polio tu, no tak on jemu kazal, že się musíte vysťahovať. No a Richter zrobil, tam im dal miesto. On im to tam určil. Určil. Mali aj malé deti v tých 3 rodinách? Mali. Dzivky aj jaké šikovné. Hej. A vy ste spolužiaci teraz? Hej, áno. A kde ste boli v škole? V Lipanoch? Či tu hore. Milpoši. Koľko máte do dediny? 2 kilometre? Tak, myslím 2 Ale do kilometre. školy majú ešte ďalej. Tu chodia ešte do Lipian, chodia moje deťka, aj tu chodia ešte dvoj. A deti nemajú problém, že by na nich treba útočili za to, že sú rómske? Nie. Majú aj kamarátov? Majú. Neruč. Spolunažívanie je výborné. To nehádame nič, dobre. Viem, že vy ste robili celý život na železnici. Mali ste a máte aj neromských kamarátov a kolegov? No pravda, že mám. Sme robili spoločne, tak sme kamaráti boli, nie? I keď co treba pomôcť, či dreva urúbať, či cožka šuty. Keď ich zavoláme, prídu. Ako spolu vychádzame, aj si pomáhame, že keď oni niečo potrebujú, alebo čak, tak stejne. To je na dedine, to stále si pomáhame proste. My niečo im pomôžeme, oni nám pomôžu. Keď potrebujeme nejak, že pomoc niekde tu na gazdovstve, alebo kde, tak není problém.
už ako tu chodia, že keď čo treba, tým pomáhame. Pri stávaní domov, že ho nás volajú. Jak vám hovorím, že žijeme normálne, že kamaráti sú tu vo dedine a tak, no že... Oni zase dole nemajú elektriku, keď potrebujú nejaké tie baterky alebo niečo ponabíjať, alebo tak vypomôcť, tak. Keby ste boli mohli ostať na tom mieste, kde žil váš dedo, v centre dediny? No pravda, že. Bolo aj pre deti, aj pre nás, že deti veľmi potrebujú elektrínu. Prídu domov, 4 hodiny je tma. A čo pri tej sviečky, čo tam? To nedá už. Na autobaterie musíme do dediny. Tam budem platím elektriku, jak ten benzín. No. Ja verím v čistý rozum. To je moja v podstate zbraň, ktorú sa snažím používať ja. Obyvateľe mesta Dolný Kubín sa vyjadrili tak, že 80% opýtaných občanov bolo za integráciu a 20% občanov, keď sme analyzovali, tak z tých 20% 10% občanov sa nevyjadrili alebo nemali nejaký vyhranený názor a 10% občanov boli radikálne proti integrácii a vyjadrovali svoje radikálne názory na túto oblasť. Čiže ten boj s rasizmom by naozaj mal byť o hľadaní racionálnych, dosiahnuteľných a efektívnych riešení bez veškerej demagógie, bez akéhokoľvek populizmu. My sme mali stále túžbu robiť to, čo je prirodzené pre všetky cieľové skupiny. Máme plné niekedy plány a ústa všetci, že integrujeme zdravotne postihnutých, integrujeme patologicky preliečených narkomanov, integrujeme všetkých a len rómskych spoluobčanov alebo občanov v núdzi segregujeme. Takže sme mali ambíciu aj túžbu integrovať týchto občanov do spoločnosti. Tí, čo si začali prerábať, tak bol spracovaný projekt. Podľa tohto projektu sme trvali na tom, aby inžinierské siete a základný štandard bol urobený, ostatné si mohli urobiť svoj pomocne. Nič sme nefinancovali takým spôsobom, že sme to robili za nich, akurát sme urobili tzv. Kapitálovú alebo sociálnu požičku, ktorú na základe dohody títo občania počas 12 alebo 24 mesiacov vracali podľa výšky ich príjmu alebo podľa spôsobu možnosti splácania. A tu bude kto bývať v tejto izbe? Očo a mama mi tam šeči.
osvedčilo sa nám, že na tom, čo si oni vytvárajú s našou pomocou, že vytvárajú si vlastne dlhodobé hodnoty, ktoré si vedia strážiť a uchrániť. Vážia si to potom viacej. Že ozaj, keď niečo sa stane, tak povie to, čo urobí stierko alebo niečo, tak nevraví námestský úrad, že zle urobil, ale to si prakticky on urobil. Ja mám vždy rád, pokiaľ ľudia povedia pravdu priamo vám, s tým, že aj ak dneska nie sú spokojní, pre nás je to len dobre, že sú nespokojní a chcú ísť ďalej. No viete čo, býval tu v tomto nájomnom byte, ktorý si najprv prerobil a vlastne po bývaní v tomto byte sa presťahoval ďalej do nájomného bytu, postúpil do vyššej kategórie. Lebo on keby chcel, tak môže bývať akože stále, no len chce ísť vyššie, posunúť sa. No. Je to sídlisko Brezovec, hore na tom, pod tým kopcom. Máme tam 2 nájomné bytovky. Mladá rodina túži žiť tak isto ako druhá mladá rodina z majority. To znamená, sú to veľmi jednoduché pravidlá. Oni chcú, aby ich deti boli čisté, oni ich túžia, aby ich deti mali to isté možno, čo majú deti z majority. Vieme, že to nie je možné, že nemôže mať každé dieťa mobil najmodernejší. V Dolnom Kubíne je motivácia založená len na slušnom bývaní. A ešte nepoznám človeka, ktorý by nechcel mať teplo a sucho. Ak by som mal porovnávať veci, ako boli, tak samozrejme v prvom byte to bolo strašné, bola plieseň obrovská. Ono sa nedalo ani dýchať. Ráno, keď sme sa zobudili, išiel som do práce aj s mojou manželkou. Ťažká vec. No ale zase po druhej stránke, ako vidíte sami, teraz sme na priestore, kde nám mesto pomohlo. Byť, ktorý nemusíte nejak... Je to pekná vec. Poď! Ach, ty si čertisko, poď. Poď dám mlieko, papa, poď. Nemali sme za 2 roky posledné, čo už napríklad tie rodiny bývajú, žiadnu reklamáciu a pripomienku z tých integrovaných bytov. Nemali sme. To znamená, aj tie rodiny to zaväzuje nejako. Oni sa snažia asi ten prijatý režim dodržiavať v tých bytovkách. Kompletne ako tu žijeme, je tu pohoda. Ak sa dohodneme, ak si budeme riešiť veci a budeme susedovi, ako som aj povedal. Našiel som domov tunák na Orave, v Dolnom Kubíne a aj som sa oženil tu. Čo som šťastný a som hrdý, lebo mne tu zatiaľ nikto neublížil a nepovedal mi niekto cigáň, alebo som plnohodnotný človek ako každý občan. A vážia si mi ľudia. A ja si ich vážim. Nech sa páči. Hlbšie, keď sme pozerali výsledky výskumu a prieskumu, tak nám ukázali, že tých 10% občanov, čo je veľmi teda nebezpečné, ale je to tak, boli mladí ľudia, ktorí sa vyjadrovali radikálne a nemali skúsenosť s touto rómskou menšinou, pretože aj otázky v ankete nezneli len cieľene na rómskú komunitu. Boli tam aj také otázky, ktoré jasne ukázali, že ten, kto mal skúsenosť s rómskymi spoluobčanmi u nás v Dolnom Kubíne, v tejto komunite, to znamená, chodil do škôlky, do školy, pracoval s Rómami, nemal žiaden problém. Dokonca v poznámkach vyjadrovali, že bežne sa zdravia, sú častokrát nielen priatelia, akceptujú sa. Neviete si predstaviť, že by sa tu navnieslo nejaký radikálny spôsob. Ja mám skôr pocit, že tu nám chýba
argumentačný pendant, že aj v súvislosti s tými diskusiami stávajú sa tie nálady naozaj veľmi homogénne a je len málo ľudí, ktorí by do tohoto zasahovali, ktorí by teda vstúpili do tej diskusie, ktorí by sa snažili oponovať. Jednoducho mám pocit, ako keby tie antiromské vášne pohlcovali čoraz proste väčšiu časť mainstreamu a zároveň tu chýba človek, ako som povedala, z nejaká autorita, ktorý by to aspoň morálne odsúdil. Čiže tí ľudia sa ani nemajú ako keby vyberať medzi akými názormi, lebo ich nikto tie opačné ako si nedostáva do povedomia. Málo kto naozaj sa snaží búrať tie mýty, málo kto v podstate nadstavuje tú realitu v číslach, keď sa teda aspoň my čiastočne snažíme teda vysvetľovať mladým ľuďom. O to viac sa v podstate tí ľudia potom stávajú manipulovateľní tou názorovou väčšinou. Lebo tá názorová menšina, ktorá by sa snažila proti názorom argumentovať, je v úplnom úzadí. Alebo nie je taká výrazná. Na tom začiatku muž našiel tento pozemok a on to nevnímal vôbec ako problém. On bol do tohto pozemku zaľúbený od začiatku a skôr ja som mala také katastrofické scenáre, nielen ktoré sa týkali ako komunity rómskej, ale je tu železnica, váh, skaly. Je to od ľudí, takže skôr ja som bola tá, ktorá to až tak ružovo, ako tak romanticky nevidela. Pred nami, keď tu bývala pani, od ktorej sme kupovali ten dom, tak ona tiež ako nám hovorila, že ona s nimi nikdy nemala problém. Takže to nie len, že